Povedzte mi, ako je vaša dovolenka momentálne? Nám sa veľmi páči. Páči sa nám aj more, aj pláž, strava je výborná. Záhrada. Športové animátory, vystúpenie na koníkoch, že to bolo super. Ako, myslím si, že na Taliansko je to úplne úžasné. Raňajky, večere. Všetko super, vynikajú. Ako talianská strava je výborná. Povedzte len jednu vetu. Mne sa osobne veľmi páči. Stačí? Trošku, malo.